Národná sieť slovenských miestnych akčných skupín. Našich členov zastupujeme na národnej, ale aj medzinárodnej úrovni. Vytvárame im prostredie na vzájomnú výmenu skúseností. Podporujeme ich spoluprácu nielen doma, ale aj v zahraničí. Našou úlohou je neustále zlepšovať kvalitu života na vidieku. Staňte sa členom a pridajte sa k nám. Spolu dokážeme viac.